Tak. Parking kończymy? Tak. Parking kończymy? Jedziemy. Zeszłam dwie. Jesisa. Ano. Okej. Także mamy jasnych 130. Parking było. Co mamka? Świeżym. To będzie parada. Dúfam, že mi vydržia baterky a stiem tu všetko ponatáčať, lebo tu je to toľko, že už teraz natáčam na Full HD, aby mi bralo čo najmenej a uvidíme, no. Rodinka na výlete v Tatralandii, či nie Tatralandii, Energylandii. Tady nejaké malé modelky. Tu už je prvá osoba, ktorá je vyskúšala. Aká je voda? Počky. Aká je voda, Ani? Dobrá, studená. Studená? Takže dobrá. Kúpať. Dneska sa budeme kúpať asi. Možno potom večeru pôjdeme na tieto, nie? Keď musím to mať dráhy. Tak raz, dva sa vykúpete a idete tam. Veši to aj, keď displej nesvieti, hej? Hej, on čuknite do toho. Dobre, to nepotrebujem. Máte? No, prvý bazénik vyskúšala Ami. Ja. Takže ideme na to? Ja. Natierame mamku? Áno. To kameruje? Ja, Ami. Áno. A potom ideme do bazéna, hurá! A ktorý navštívime ako prvý? Ja neviem! Povedz nie, že čo nájdeme, tak toto, nie? Áno, čo nájdeme, tak toto! Dobre, Majko, máš. Hej, aj tam. Aj ramena, všetko. Dobre, super. Tak poďme na to! Bye.
trošku sa to vyleje. Dobre. Počka, ešte nie. Dobre, ja si dotiela na či. Za chvíľočku. Dobre, keď tebe nežiad. Počkaj, počkaj. Už sa nakláňa, už sa nakláňa. Nakláňa. Dobrota, nie? No, takže ahojte, ideme na zaujímavý husenkovú drahu. Aťka je z toho nadšená. Nechcela na to ísť, ale tak ona vlastne dozvedela sa to až neskôr, už stojíme v rade, už sa nevidíte, nedá vycúvať. Takže ideme, hej. No a vidíme, čo to bude. Dúfam, že mi nezoberú kameru a že to úspešne dotočím. A že to bude pecka. Je tu! Podarilo sa mi to natočiť, takže som zvedavý, Majko! Poď, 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 poď! Dobre, takže je to už pár minút potom, ak sme boli na našom dragone. Pozri, tu majú reťazovky na tom. To sa mi točí hlava. To nechcem. Nože, moja polovička je už na tom aspoň trošku lepšie, ale neviem, že či pôjdeme na niečo ďalej spolu, lebo už toto veľmi nedávala. A asi v tom zostanem sám. A tým pádom, že Aťka sa to nepačilo, tak psychologicky neodporúča, aby som išiel s Ami, takže no. Neviem, čo z toho nakoniec bude. A na tamto mám isto ten voľný pad? No. Po tejto skúsenosti aj. Teraz ideme na nejaké závody s autami. Bude to vraj dosť veľký masaker. Tu už vidíte nejaké autá. Energylandia, sú to nejaké BMWčka. Celkom fajn obraz. Ja pôjdu. Všetko. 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 Všetko.
ale jak było to gadane, klapki mi się. Profesjonalny, fakt.
Państwo i wydarko dla Was. Podobało się! Stihneme asi ďalší. Asi vodný tobogán, alebo neviem čo to je. Ale tam sú viacerí, takto. Hej, a takto pôjdeme pekne. Takže... sa teším. Na hronec. Áno. Amí, drž sa. Ideme. Ideme. Amí, šoferuj. Ideme. Ó, dobre, vonky. Už to jede. Ja najradšej chodím smerom dozadu. Ej, mám mokrú ryť. Som teba dostanul. Teraz chceme slnko. Wow. Babke mávať. Je babka, kde je babka? Tu je babka. Teraz sa otočím z druhej strany. Sa ešte nemá. Tam bol kúpaný dohodný. A teraz príde sprchovací kútik. Ja je to ten bočný, hej, na koho to vyjde? Na koho to vyjde? Wow. Bude voda. Aj. To na sú veľké pereje a my drž sa. Na čo sa to? Komu sa ujde vodopád? Pozor! Že by mne? Dobre. Nie na mne kúpa! Práve nám urobili fotku. Hej, ja. Musíš počkať ešte raz. Nechce. Ešte grávať. Nevystupovať, ako nevystupovať, kvôli tomu to je. No a teraz nás bude asi ťahať. Nás ťaha na takých drevách. Nejdem tam, sa celý mokrý bude. A to bude pecka, toto. Sa teším na to. Idem určite. Ja som na Danka hovorila, že tam máme ísť, keď už odchádzame. Hej. Takže ideme, som tu. Čo by hovko na ryby mal? Zatiaľ je to kľud. Som zvedal, čo to bude. No, dúfam, že ho nepustím. Tu poporočku. Teraz pôjdeme hore. Man. Super. Ja.
Mária. Lecimy. No čo, Cupitko, malý? Jak sa ti páčil dneska deň? Dobre. Čo sa ti najviac páčilo? Skús porozmýšľať. Tobogány. Tobogány? Sme kolektívne všetci. Jak sme sa zišli. Moju kameru mám ja. Dobre, dobre. No a zajtra pokračujeme. Od rána ideme na Husenkové. Od rána. Takže sme tu. Možno, že umrem, ale nie. Dnes, dúfam. A ja držím takto GoPro, jak stále. A ja sa modlím. 3, 2, 1. Ani nechcem sa dívať, to, kam to... To bude extrém. To je extrém, ťažké. A už to ide. Dobre, som čelenku stratil. Ja už žiadnu. Ahojte. Takže nemalo by sa tu čakať veľa. Je to, volá sa to Majan. Je celý červený. A takto to vyzerá. Hej, a ideme na to. A potom idem na Zadru. Zadra je úplný extrém. A potom je Abufis. To je ďalší extrém, tam chcem ísť. A z maličkou pôjdem na Anakondu. Bude veľmi pekné. Myslím, že to je tak, tak na hrane, že by to mohlo byť OK. Až mám aj povyberané, že čo pôjdem s maličkou. Takže sa na to teším. Dobre, pripájam sa. Dúfam, že mi zase nič nevypadne, lebo toto vyzerá zaujímavo. A dúfam, že bude dobre nasmerovaná kamera. Čaute. Thank you.
na to. Nie wiem dawać teraz na sygnał, kiedy tak otoczyłem. Ja pierdolę. Na co ja się zgodziłem? Jak jest to? A mi się pan nie stupi zaczęć. Mam czołarku nawet. O, tu! Oto amen! Dobre. Prechádzate pri každej úsenkovej dráhe rôznymi tými miestami. Vždycky je všetko tak pekne upravené, to sa mi páči, lebo naozaj vás to tak vedie k tomu, že naozaj je to také celé pekne urobené. To aj vidíte zblízka. Či ja mám slzy. Toto bolo. Pecka. Ako Zadra vedie. Úplne vedie vo všetkom. Neskutočná bomba. Akože vždycky si myslím, že ma, že už ma nič neprekvapí. Ale tak akože Zadra bol úplne iný level. A... Idem ešte raz. Ako nenormálne, akože... Ten, kto má rád adrenalín, akože aj bungee je pecka. Určite aj zoskok lietadlom je pecka, to odporúčam. Sám chcem ešte bungee vyskúšať väčšie dĺžky, ak som skákal. Ale toto je zase niečo iné. A tu máte akéby zmiešaninu všetkého. Lebo máte tu také typy preťažení, ktoré máte aj pri bungee, aj pri zoskoku. Ale sa mi zdá, že to je taká zmiešanina všetkého a tým je to možno, nie že lepšie, lebo naozaj každé niečo má do seba. Ale ako pecka určite. Ten, kto má rád adrenalín, odporúčam vrelo.
A to je... Je to super. Je to super, odporúčam. Môžeš s doprovodom, áno. So mnou môžeš ísť. Ja vás môžem odprovodiť. Tak, hej. No, ideme spolu. Mamka s nami nakoniec nejde na anakondu, ale ideme... My! Áno, ideme my. Je to, bude to také v pohodičke, si myslím. Dúfam, že nebudeme veľmi mokrí, ale aj keby tak... To dáme. Je to v podstate husenková draha, ale kompletne riešená vodou. Hej, no a tu, vidíte, všetko je tu. Musíme rýchlo prebehnúť. Môžeme ísť, poďte. Oh. Dobre. Máme. Takto to vyzerá. Ideme, ideme. A my, aký máš toho pocity zatiaľ? Á, nie je to také strašné. Nie sú také, nie sú takí mokrí, jak som si myslel. Ale tí ľudia vám tu už pochodia s tým čerom. Pekné. Nie, poďte dopredu a... Hej, hej. Ako? Sa ti to páči? Mám trochu strach. Nemusíš. Teším sa, že ideme. Ale nebudú mokrý celý. Čo? Mami. To je mamka nám kýve. A tak my pojedeme na tým. Sviata. Čo? Ja sa to spúšťa dole. Spúšťa sa to dole. A ideme! Zapši se! Dobre, ne? Auto to je som sa nie... Na druhý pár zvihnem ruky. Zvihnem z kule. Super. Aha, teraz ideme na ten vyšší. Stipravili. Takže sme sa pomylili. Ideme na ten vyšší. Superman, Superman. Krásne, zvihnem. Nie, ja sa budem držiť. Dáme to, dáme to. O tak, dobre? Áno, pecka, nie? Pecka. S mamkou si také malá, či ste boli na menších? My sme boli na menších, my sme boli vozíkov. No, každý máme niečo, s mamkou budeš také jezička. Keď budeš väčšia, tak zoberiem ťa ešte na väčšie, hej? No ideme, dole. Teraz ideme, hore. Ja sa púšim a obyhávam. Ty sa nepúšťaj. Nic sa ti nestane. Nebudem to. Vyhávam. Čo? To neviem sa ani na hodom. Už teraz neviem, že sa to ide. Myslím, že to bude, nie je to nič také ako by strašné. Dobrá, v pohode, Ježiš Mária. To bolo 10 minút padnutie. Hej. To bolo jedno to obdobie, kedy ti dojde sila, vieš tam. Ježiš, táto som nemohla aj náhodou pozerať. Á, dobre. Takže ideme na Wonderwell. Na toto koleso.
Počkaj, Mojko, stane, stane. Takže a my si trošku ideme takú pohodračika. Ideme takú pokojnú jazdu. Zaujímajú ma vaše tváre. Dobre. Dýchaj, dýchaj. Čo má ako v pohode? Hej, ale nemôžem dozadu pozerať. Chceš ma chytiť? Zatiaľ, pozerám na to isté miesto už dlhšiu dobu. Ma celkom pokojuje. Ženy sa majú horšie, ako ja, takže... Pani, vidno nás všetkých? Vidno. Tak. Vidno. Dobre, dobre, super. Ďakujem. No, vaše kofre ma to všetko povedal. Joj, inak to tak rajpe, toto nám je jak na rajpe, alebo drn. To je dosť vysoké. Oh, čoho sa bojíš? Teraz som šla trikrát väčšej. Je to zvá. Ani náhodou. To nie, dokoli ja idem ešte pre. A ideme dole. A ideme dole kopcom, ešte jemne. Thank you.
wstać. I całkiem kichły i możemy na nią iść. Także się cieszymy. Takto to vyzerá Viking. Sme tu my. Čau. Sme jak piloti v stiačke. To bude len príroba nám chýba. To sme v takej drevenej konštrukcii. No, a dám to na nás. Výšky. A priprav sa, za chvíľku bude húpak ako na aute. Babke mávam, babku vidím. Kde? Tam dole napravo. Moja pravá ruka. Ale drž sa, sústreď sa. Kde? Na chvíľku padáme, najväčšia výška teraz. Wow! Hotovo, to už sme dojazdili. Takže, kočko, ideme do Abysosu. Chodíš si môj prvý pocit dole hlavou. Čo? Môj prvý pocit dole hlavou.